Si mu trenérovi zhodnotiť zápas, prosím. Tak skoro po zápase. Kľudu. Myslím, že sme tentokrát ako sa nemáme za čo hanbiť. Pokiaľ skutočne tie hráčky vládali so silami, tak ja myslím, že sa snažili tomu superovi odolávať. Môžu nás mrzeť niektoré nepremenené príležitosti zhruba do tej 45. minúty a už potom, žiaľ Bohu, sme nemali možnosť ako prestriedať a dať trocha čerstvé sily na to ihrisko. Myslím si, že tentokrát, aj keď sme prehrali nakoniec o 8 gólov, ako tie dievčatá si zaslúžia pochvalu za to, čo na tom ihrisku uviedli. Všetko. No ja keď to môžem zhodnotiť, mňa napadajú strašne teraz po tomto zápase, ako vyhrali sme a jedno oko sa smeje, druhé plače. Alebo po hodoch býva bolenie brucha. Ja by som to zhodnotil tak, že nedisciplinovanosť, nekoncentrovanosť, nesústredenosť mojich hráčok. Neviem si to vysvetliť, lebo 3 zápasy sme podali veľmi kvalitné výkony s tým, že som ich upozorňoval, že Zlín má za sebou už odohraté veľmi dobré zápasy a to sa mi aj potvrdilo. Žiaľ Bohu. Ťažko sa mi hľadajú slova na niektoré fázy zápasov, lebo som si pripadal, jak keby sme sa prvýkrát tam zišli a bolo to hrozné. Fakt divák asi v niektorých fázach, keby mi bol povedal, že tréner, vráťte mi vstupné za tento zápas, tak by som vyťahol zo svojho. Slúži k úcti to, že aj na margo toho, že sme nepodali dobrý výkon, že sme hrali zle. V niektorých fázach sme zabrali a rozhodli o tom našom víťazstve. Ešte raz hovorím, mám z toho zmiešané pocity. Dôležité sú momentálne tie 2 body, ale ja sa pozerám aj na hru. Takže to je asi všetko. Já bych se možná zeptal obou trenérů. Utkání, už jak jste oba naznačili, bylo poznamenáno množství technických chyb na obou stranách. Mohlo tam hrát nějaký vliv to, že se jednalo o derby? Ja si nemyslím. V našom prípade technické chyby vyplývajú u niektorých hráčok proste zo slabej techniky spracovania lopty alebo prihrávky a potom už v závere pri tých ďalších už je to výsledkom únavy. Tým, že sme nastúpili do zápasu v podstate bez strany spojkami, bez možnosti striedania a hrali sme celý čas na vysunutú obranu, tak je logické, že tie spojky po čase sú unavené a už proste presnosť alebo dôraz niektorých herných činností klesá. A u niektorých je to proste dané, že tá základná loptová technika je strašná. U nás tie technické chyby vyplývali z toho, že sme chceli hrať rýchlu hádzanú, čo v niektorých úsekoch sa podarilo len tie prihrávky, ako tie finálne prihrávky do vyloženej šanci, to bolo otrasné niečo. Neviem, u niektorých si myslím, že to bolo dané aj kondične, u niektorých si myslím, že tá technika alebo technická zdatnosť ešte není na takej úrovni. Máme na čom pracovať. Robota nás čaká jak na stole ešte, čo sa týka technických chýb. Pro mě asi dobrá.